Maťo Junina Gaming, oh yeah. Ahojte rockery. Je tu ďalej 5. Čo robím hru ako maturitný projekt. Čiže dostal som zaujímavú otázku, že prečo používam HDRP, či je tam nejaký konkrétny dôvod. Áno, je. HDRP dosahuje na rozdiel od URP v Unity oveľa lepšie renderovacie výsledky, oveľa lepšiu grafiku. A hlavne obsahuje volumetric hmu a iné funkcie, ktoré chcem používať. Takže áno, je tu konkrétny dôvod. Dnes som sa pustil do náhodného generovania objektov. Začneme s vetričkami. Vytvoril som si 5 objektov v Blenderi, vytvoril som skript, v Unity som pridal prázdny objekt s colliderom, nastavenia trigger. Toto bude miesto, kde sa budú vetričky spawnovať. Potom som napísal kód, dal ho na objekt, importoval modely, nastavil kolízie, pridal rigid body, aby mohli vetričky padať. Dal som ich do kódu a nič. Zabudol som napísať jeden riadok kódu, ktorý spúšťa celú generáciu. Potom ale všetko fungovalo ako malo a tak som ešte pridal funkciu, kde sa vetvičky náhodne otáčajú, aby to vyzeralo prirodzenejšie. Teraz sa chcem pozrieť na zber objektov a asi spravím tie vetvičky trochu väčšie. Tak ma sledujte, aby vám neunikol nový content. Majte sa.